Subaru je japonský výrobca, ale je to špecifický japonský výrobca, nie je to žiaden mainstream. A už kvôli tomu, že Subaru je stále verné svojej koncepcii pohonu 4x4. Preto ho používa vo všetkých svojich nosných modeloch. Používa permanentný pohon 4x4, to znamená, že sú hnané obidve nápravy a elektronika len rozdeľuje pomer medzi nimi podľa terénu, v akom sa auto nachádza, podľa štýlu jazdy vodiča a podľa povetrnostných podmienok. Na módnu vlnu SUV-čiek naskočil aj Subaru, a to modelom Forester. Forester začínal skôr ako mierne zvýšené kombi, než ako klasické SUV-čko. Dokonca používal niekedy tak typické pre Subaru bezrámové okná. Obľúbu získal Forester hlavne príchodom tretej generácie, kedy konštruktori použili aj dlho očakávaný dízlový motor Boxer s protibežnými válcami. Toto je štvrtá generácia Subaru Forester a môžeme povedať, že toto auto dospelo. Vyzerá robustnejšie, vyzerá väčšie, vyzerá silnejšie, veď oproti svojmu predchodcovi tretej generácii narastol do dĺžky o 35 mm, do šírky o 15 mm a jeho výška sa zvýšila o 20 mm. Hlavne však Forester ostal verný tvarom tradičným pre SUV a tak tu nenájdeme zbytočné obliny. Jedným z mála dizajnových prvkov je spoiler nad piatými dverami. Vonkajšie tvary sú podriadené funkčnosti a praktickosti a toto si majitelia Forestera stále cenia. Piaté dvere sa otvárajú v dostatočne veľkom uhle a nehrozí nám nejaký úder do hlavy. Odkrývajú batožinový priestor, ktorý má v základe 505 litrov. Veľmi slušná hodnota. Dokonca z priestoru batožinového sa dajú sklopiť zadné sedadlá a batožinový priestor vtedy narastie na 1591 litrov. Menej praktická je vyššia nakladacia hrana. Je to daň za to, že Subaru má veľmi dobré jazdné vlastnosti aj v teréne a veľkú priechodnosť, pretože svetlá výška je 220 mm. Na druhej strane sa tu dá veľmi pohodlne posadiť. A ako sa sedí v kufri, už vieme. Tak sa pozrime, čo ponúkajú zadné sedadlá. Za priestor vzadu si zaslúži Forester jedničku. Naozaj obrovský priestor, pohodlie, nič nás tu neobmedzuje, perfektne sa tu sedí. Najväčšou zmenou asi prešiel interiér a hlavne priestor pre vodiča spolujazdca. Ortodoxní subaristia si spoznávajú, že táto prístrojodoska je takmer totožná ako v modeli XV-čko a to, čo bolo dakedy Subaru vytýkané, že používa lacné, nekvalitné, tvrdé plasty, už to nič neplatí. Je tu mekčené plasty, mimoriadne dobre spracované, všetko lícuje. Interiér prístrojovej dosky a vôbec prednej časti Forestera sa môže niekomu zdať veľmi strohý, ale je mimoriadne funkčný a účelný. Napríklad rádio, niekto môže povedať, že trošku retro, žiadne obrovské blikajúce displeje, ale všetko, čo potrebuje človek na rádio mať, tak to tu má. Ďalším je takýto centrálny displej, ktorý je sparovaný s palubným počítačom, má 4,3 palca a taktiež je na ňom všetko vidieť, obrovské písmená, veľmi funkčné, za interiér taktiež len plus. Ovládanie pod volantom a na volante už ani v tejto kategórii nie je luxus, tak ako aj vyhrievanie sedadiel. Ten, ktorá skúsi v zime tento doplnok, auto bez vyhrievania už ani nechce. V prístrojovke panuje klasika, veľký otáčkomer a tachometer. Žiadne ďalšie zbytočné budíky odpútávajúce pozornosť od jazdy. Elektrické sklápanie s peťákov oceníte nielen v úzkých podzemných garážach. Vodičové sedadlo je elektricky nastaviteľné. Sedadlá sú dostatočne tvrdé, ale v teréne dobre držia trup. Spolujazdové sedadlo elektrické nie je, takže pri nastavovaní si malinko zašportuje. Na centrálnom displeji, ktorý netrčí z prístrojovky, sa zobrazujú všetky potrebné údaje o jazde. O spotrebe, dojazde, ale ukazuje aj, ako pracuje pohon 4x4.
Pri cúvaní slúži ako obrazovka cúvacej kamery. Asi jediný prvok interiéru, s ktorým sme neboli spokojní, bola lakťová opierka bez možnosti nastavenia výšky a polohy. Pre mňa osobne bola jazda zo Subaru Forester 4. generácie mimoriadne príjemným prekvapením. 2-litrový diesel boxer, ako keby sa s týmto autom našiel. Má výkon 108 kW, ale veľmi krásny krútiaci moment, 350 Nm už od 1600 otáčok, čiže ani netreba veľmi prehadzovať prevodové stupne na 6-stupňovom manuáli. Spotreba ideálna, výrobca udáva 5,8 litra a naozaj sa k tejto hranici, dokonca pod ňu viete, pri normálnej jazde priblížiť, dokonca ju podliesť. Čo je obdivuhodné, je ako reaguje plyn na každé ťuknutie, okamžite reaguje motor, žiadne hluché miesta. Toto som bol vyložene nadšený. V kabíne zvuk motora takmer vôbec nepočuť a hlavne ťahá jak píla toto auto. Naozaj toto auto sa Subaru vydarilo. Na otázku, či je už Kia GT4 Stinger v sériovej výrobe, ste mali odpovedať, že nie, takže Bčko bolo správne.